I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, tell me what you want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, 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 want. Vítajte v 3. vydaní magazínu Fresh. Je máj, lásky čas a ja vás zdravím priamo zo srdca Slovenska. Z Banskej Bystrice. Pozrime sa na to, ako tento najkrajší mesiac v roku máj prežiť s láskou a s radosťou v duši. Poprvé, majte úsmev na tvári za každých okolností. Láska? Áno? Čo si mi to chcela povedať? No, že rozchádzam sa s tebou. Je mi to vážne ľúto. Veď to je super! Je máj, lásky čas. Dobre. Dobre. Tak čau. Ahoj. Navštevujte romantické miesta. P***a do p***e. Tá p***a voda nejde. Jeb***o. Obdarúvajte svojich blízkych. Aj neblízkych. Dávajte signály, ak sa vám niekto páči. Obliekajte sa do farieb oblečenia, ktoré pripomína lásku. Toto bol magazín Fresh o láske, plný lásky, priamo zo srdca Slovenska. Z Banskej Bystrice sa s vami lúčim a vidíme sa samozrejme v ďalšom dieli. Dovidenia.